By som mali zakop. Zostaň natáčať. Máme ešte dať? No, dávaj. Dobrý deň vám krásny prajem. A my sme očuli, že krásna ruža vám v záhrade vykvitla. A veru, aj kupcovko ste nanú mali, ale nedali ste pre nás. Jako pre dobrých ľudí ste udržali. Áno? No, že vraj. Sme očuli tak aspoň snáď. Máte tu takú nejakú? Máme. No teda, tak som taká rada. Taký rád? No neviem. Táty nám ju dovolíte, aby sme si ju ze sebou zebrali. A aby sme si tú krásnu rúžu ze záhrady odtrhli. Za čo vám ju dáme? No my sme z chudobnej rodiny. Pod nami už sú len cigáni. Nenarobíme mi nič. Ale okoštovať pálenku sme donesli. To je dobre si spravil. Tak ulejem vám z jedného. Ovo najte. Kurva dobrá, že? Nie si myslím. Môžem vám doniesť to nevestu? No doneste po pohárku, či sa to oplatí. Keď nevestu majú nosiť, tak to vám nechce. Čo myslíš, že je kao? To už je v takém stave, že ho treba nosiť? Kedy mám to Ja vyzvem prvú dúku, ktorú pripadá Ale ja len maminku svadobnú poprosím, nech si semnú jeden dá. Však ostatní piť budú potom, či sa to vôbec oplatí začínať. Tak áno, to je dobré. No okoštujte, či nám za pálenku našu dceru dáte vašu. Tak ja nedbám, šlak to traf. Ty drž hubu. Tak maminka svadobná na zdravíčko. Aj tebe starý svat. Páči. No čo, dáte nám tú vašu nevestu? Dáme. Ukáže Bohu. Tak vás poprosím, nevestička naša krásna, ukáž sa nám túto ženíchovi. No, mladý ženích, povedz mi, je toto tá pravá rúža krásna, ktorá vykvitla? Pekná je. Kristál, ešte včera večer si nehovoril, že je ona. Tak chod prednesteme sa. Tak máme to dobrá ďalšiu. No, ďalšiu nevestičku nám ukážte, najkrajšiu z chalúbky. Široký sortiment. Však ale počkaj, to potom dajú, vydrž. Potom až tá... Mají, zavolaj ju. Emuška, poj sa jeden za nami. Emi. Poď tu za mňu. Poď, môžeš tak. No čo, mladoženy, je toto tá pravá, ktorú si vybral? Poď, miláky, Žanu, poď. Ja som sa nekurvila. Snímaj preč. No mladožení, povedze mi, je toto tá pravá, ktorú si vybral? V požehnanom stave ju aj v požehnanom stave ju máš, ale doktorov si ju priviedol. Je toto tá pravá? Mať, tak vás prosím. Tu najkrajšiu nevestu z chalúbky nás priviedte. Rasťo. Čo prezleč? No nechýbalo. Počkaj, či nepríde dokola znova. Robím tak. Rasťo. Aha. Ale len daj to prejde, Hrasťo.
Tuto cez túto bránku, tuto na ľavovne. Je tam moja. Ale máš peknú lič? No čo, mladoženík, je toto tá tvoja nevesta, ktorú si vybral? Asi si istý? Nebola to tá predtým? Ozaj, a tá bola aj v požehnanom stave. Nekurvila sa. Nebola. Nie, Tak, na každom nevestnička kroku. moja. Teraz poprosím prvú družičku, ktorá bola o to pekne požiadaná, aby obdarila pierkom nášho mladomanžela. My ho píchneme. Idem zebrať ten klinec? No, a ináč milí mladožený, či takto nevestu obdariť nič by sa patrilo. Ešte ma obdarí. Poškám ja, alebo čo? Žiadna púsaž na úrady, áno? Nestaraj sa. Dobre, teraz poprosím svadobných rodičov, aby sa k sebe postavili. Kde to mám? Ja neviem. Prítomných krstných rodičov tiež by ste mohli k rodičom. Nepláč, to ešte len bude. Plakať sa bude potom. Môžem poprosiť to, nejak sa rozmôžte. Ale oni si ešte platia. Dobre, túto sa svadobní rodičia postavili krstní. Poprosím ťa k druhej svadobnej máti sa postaviť. Tuto bližšie, maminka, tuto sa troška stlačte. Staví sa nahôru. Nevadí. To už je aká sila. Stačí postarať. Zabudla ty jablčka a datky. Dobre. No. Tak vítam vás tu všetkých svadobných hostí, milí mladomanželia, ktorí ešte teda len dobre snúbenci, čo ste tu vlastne, čo by ste tam neviem. Milí rodičia svadobní. Teraz by som teba, nevestička, rada poprosila, aby ste mamičke svojej zo pár slov povedala. Klaknite si a požiadajte o odpustenie a požehnanie do cesty života ďalšieho, ktoré vás čaká. Ty stojí. Zavádzate mu tam, poďte na bok. Deničko. Mám povinnosť poďakovať sa vám za všetky námahy a starosti, ktoré ste preniesli od mojej mladosti. Ďakujem vám zrelo za lásku, dobrotu, ktorou vychovali ste ma a dali životu. Za odpustenie mojich previnení vás služobne prosím, odpustite mi. Keď teraz poznova za všetko ďakujem, vernosť, lásku, úctu, ja tiež vám sľubujem. Chcem byť pohotová pomocou, vám prispieť v starobe a v žiali slzy z očí do slov. Nakoniec vás prosím teraz len o rodičovské požehnanie, keď sa odoberám na tento vážny krok života. Tak vám Boh pomáhaj. Teraz druhá svadobná mamička. Aj synáčik váš má pre vás pár slov. Nie, posunkovou. Predom ako mami som vašu potvrdiť vernosť lásku našu, keď ste dcerku vašu milovali, chovali a pečovali, oni zo seba zaprením dali. Zrelosť a pokušenie. Za pokušenie námohu až šťastnosť. No za túto lásku a úctu vám ďakujem, vernosť lásku sľubujem. Chcem sa vám odmeniť za vašu dobrotu a keď bude treba aj vášmu životu. Vždy budem hotový pomocou vám prispieť, pokušení biede slzy z očí zotrieť. Tak vám pekne ďakujem. Teraz sa vymenite vás poprosím. No. Obidvaja, prekvapnite. A každý povedzte zo pár slov svojim budúcim rodičom. Niečo máte napísané, a keď chcete niečo pridať, tak nie je to problém. Od srdca. No, nevestička moja, povedz svojim druhým rodičom. Ženích. Ďakujem vám, že ste ju pre mňa vychovali a za ženu mi ju dali. Teraz by som poprosila Jarko, ako ženích, si tu jediný, ktorý tu má krstného otca. Popros o požehnanie do života ďalšieho a jeho. Nech ti ho dá, ale až teda najskôr, kým dostaneš požehnanie od svojich rodičov a svojej druhej maminy. Čiže teraz vás, ako svadobní rodičia, poprosím,
Dajte požehnanie vašim deťom do ďalšieho života. Nech sa im darí, nech sú šťastní, nech majú krásne, zdravé deti. No fajný. A takisto, milá zvýšená rodina, ktorí ste prišli a ste prítomní, požehnajte našich snúbencov, nech sa im v živote darí a nech majú krásny a šťastný dlhý život v svojom manželstve. Dobre, to môže aj vypať. Čau, Karolina. Ale vypať. Tak, Pager, poslúchaj. Ja nie. Ja som to nebola. To není moje. Daj to Jarkovi. Žiadne. Dobre, môžem ručný. Ja by som rád, keby to dám. Milí mladožení, milá nevesta, iste si uvedomujete, že od tejto chvíle musíte všetku svoju lásku a pozornosť venovať jeden druhému. Popri tom všetkom nesmiete nikdy zabúdať na svojich rodičov, ktorí vám dali život, ktorí vynaložili veľa úsilia, aby vás statočne vychovali. Snažte sa svojim rodičom odvďačiť tým, že z vás budú verní manželia a starostliví rodičia. Nerobte nič takého, čo by ich zarmútilo. Tak milí rodičia, všetko im odpúšte a na cestu im ešte jedno požehnanie dajte. Áno, ešte raz, však je to čo... Sakra, však to je už moje toto. Ľubí si to má robiť sám. Počkaj, na ružičku dávaj. Ale však vyrastie nová. No to určite už nie. Dal si tam vodu? Ja by ti nezvalila. Dobre, teraz sa môžete v kľude odobrať na obecný úrad, kde sa bude konať Si dáme sobáš. ešte prípiť. Keď si pripijete, no čo neopíte. Kde je krstný? Ja vás teraz na chvíľku opúšťam. Musím do seba spraviť zase ženu. Ale iba hentade. Ja si idem Potom do je sobáš. vesný peniazný požičal. Čaute, čaute. Ahoj. Čau, mamo. Ty si z toho úplne happy, pán Užda. Ale. Dobre, a ideme, lebo máme tak 10 minút.